Je je pripravený na odštartovanie. Zase tam už zrinča bola odštartovaná. Ako pozeráme, tak aj vady z kružňa sú pripravené na požiarny útok. Stíšili nám trochu aj hudbu, aby bolo počuť. Tam môžeš trošku ten obľud viac. Čo viac? Ako vyzerá aj na požiarný útok, je všetko pripravené. Ešte hlavný rozhodca dáva nejaké pokyny. Zatiaľ ako pozerám na štafetu, tam iba biele zástavky. Uvidíme, ako to pôjde na požiarnom útoku. Dávam z kružna. Aj požiarný útok bol odštartovaný. Uvidíme, aký bol čas. Nazdar. No, nejaké závody vznikli, ale dúfam, že to dobehnú. 5 dievčatá, nestresujte, máte ešte druhý pokus. Voda ide, terče sú zhodené. No,